Mnohí ľudia veria, že žijeme v dobe, ktorú Biblia nazýva posledné dni. Obdobie veľkých sociálnych nepokojov a prírodných katastrof, vrátane zemetrasení, požiarov, nákaz a epidémií, vojen aj správ o bojoch. Moderná veda akoby potvrdzovala, že tieto prastaré varovania by sa mohli vyplniť. Ktoré sú teda tie ďalšie znamenia, ktoré môžeme očakávať, ak skutočne žijeme v posledných dňoch? Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a neočakávané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám histórie. Pokúsme sa odhaliť najtajomnejšie záhady, o ktorých ani netušíme. Najväčšie záhady. Vráťme sa ku knihe Zjavení. V 13. kapitole od verša 16 Ján hovorí o veľkom divom zvierati, ktoré bude mať v posledných dňoch všetku moc. A núti všetkých ľudí, malých i veľkých, bohatých i chudobných, slobodných i otrokov, prijať označenie na pravicu alebo na čelo, aby nikto nemohol kupovať ani predávať, len ten, kto má tento znak, meno divého zvieraťa alebo číslo jeho mena. To si žiada múdrosť. Kto to chápe, nech spočíta číslo divého zvieraťa, lebo je to číslo človeka. Jeho číslo je 666. To, čo Ján veľmi obrazne opisuje, je zrejme spoločnosť bezhotovostného platobného styku. Môže sa tak stať ešte za nášho života? Kreditné karty sú ohromná vec. Tieto malé kartičky z umelej hmoty nám umožňujú, aby sme nemuseli nosiť so sebou veľké sumy v hotovosti alebo vypisovať množstvo šekov. Stačí, keď kartou prejdete cez snímač a v tom okamihu je váš účet zaplatený. Len jednu generáciu pred nami bolo osobné identifikačné číslo niečo úplne nepredstaviteľné. Dnes to však už nie je iba možné, je to takmer tvrdá realita. Poznáme systém čiarového kódu pri platení. Dnes sa používa skoro v celej maloobchodnej sieti, nielen v Amerike, ale aj vo väčšine technicky vyspelých krajín po celom svete. Ale existuje technika, ktorá by umožnila, aby laser jednoducho prešiel po vašej ruke alebo čele? Čo by ten laser prečítal? Rôzne preklady Biblie sa mimochodom rozchádzajú. Niektoré tvrdia, že to znamenie bude na ruke, iné uvádzajú, že v ruke alebo na čele. Takáto technológia nielen existuje, ale bola vo veľkom aj úspešne testovaná. Ja sám som jedno z týchto implantačných zariadení už videl. Je to malý prístroj vo veľkosti zrnka ryže. Je zaujímavé, že z niektorých subjektov sa musel odstrániť, pretože im spôsoboval reakciu podobnú vredom. Má to naozaj zaujímavé biblické aspekty. Existuje niekoľko skupín, ktoré podporujú výhody bezhotovostnej spoločnosti a vzdialenosť medzi kreditnou a debetnou kartou a označením na vašej ruke alebo čele nie je veľká. Iba málo kto by sa bránil proti takémuto označeniu, najmä pod tlakom strachu zo smrti, ak by potom mohol kupovať alebo predávať. V skutočnosti sme k tomuto cieľu oveľa bližšie, než by tomu väčšina ľudí chcela veriť. Ale veľká väčšina všetkých transakcií, pravdepodobne viac ako 85%, je už bezhotovostných. Od nástupu počítačov sa mnohí ľudia pokúšali zistiť identitu spomínaného zvieraťa s číslom 666, ale neúspešne. Zvyčajne sa však spája s iným biblickým znamením doby. S veľkým, na celom svete významným čelným predstaviteľom, ktorý bude vítaný, obdivovaný, dokonca zbožňovaný, ale ktorý sa však nakoniec stane najkrutejším a najkrvavejším diktátorom v celých dejinách sveta. Podľa proroctva bude muž, ktorého nazvú Antikrist, pôvodom zo Stredného východu, ale vládnuť bude z Ríma. Tento muž sa v posledných dňoch bude dovysoka týčiť na javisku svetových udalostí. Zatiaľ sa na svetovej scéne nenašiel nikto takého formátu. Bolo by možné, že by sa starí proroci v tomto mýlili?
Berúc do úvahy ich presnosť a spoľahlivosť, nechcel by som o prorokoch pochybovať, či už o Danielovi alebo Ezechielovi, alebo aj o samotnom Kristovi, pretože hovorili o dobe veľkého utrpenia. O dobe, keď národ povstane proti národu, o dobe vojen a zvestí o vojnách, o dobe veľkých nepokojov a vzbúry, nákazy, epidémií a hladu. Hovorili o jednej ďalšej udalosti, ktorá, ako sa domnievam, sa má práve naplniť. Biblickí proroci predpovedali renesanciu starovekej Rímskej ríše počas života generácie pred Kristovým návratom. Daniel i Ján prorokovali v posledných dňoch sveta vznik európskeho a stredomorského superštátu. Hoci od pádu Ríma prešlo už celé tisícročie, prorok Daniel nám hovorí, že Rímska ríša zázračne ožije vo forme silného štátu konfederácie. Zodpovedá opisu proroka Daniela Európska únia. Pred niekoľkými rokmi BBC urobila rozhovor s belgickým ministrom zahraničných vecí Henrym Spákom o rímskej zmluve z roku 1957 a čo sa malo podľa plánu dosiahnuť v Európskej únii. V ten deň sme sa cítili ako Rímania. Vedome sme spolu znovu vytvárali Rímsku ríšu. Ten muž vtedy v podstate hovoril o vytvorení prvého svetového superštátu. Aký je to kolos, aké hospodárstvo, spojená armáda, všetko oveľa väčšie, ako majú Spojené štáty americké. Myslím si, že to bude desivá situácia, čo si dnes ani neuvedomujeme. Pokiaľ ide o presnosť, nikto sa biblickým prorokom nevyrovná. Ich proroctvá a ich povesť v tomto smere nezaznamenali neúspech. Viac ako 400 proroctiev o narodení a živote spasiteľa sa v každom ohľade splnilo. Mnohí z nás sú svedkami plnenia proroctiev aj v dnešných časoch. Jedným z príkladov sú Ezechielove proroctvá. Starí proroci však boli posudzovaní inými meradlami. V staroveku mali muži nazývaní proroci len dve možnosti. Buď mali pravdu, alebo boli ukameňovaní. Krátkodobé proroctvo bolo veľmi riskantnou záležitosťou. Buď ste museli niečo predpovedať neuveriteľne presne, alebo ste museli mať neuveriteľné šťastie. Javisko je podľa všetkého pripravené. A hlavnej postave stačí, aby sa postavila do svetla reflektorov. Mali by sme pamätať na varovanie prorokov, ktoré znie: moc mu bola daná nad všetkými druhmi jazykov a národov. Je možné, aby jeden človek získal takú absolútnu svetovú moc? Aj na túto otázku proroci poskytli odpoveď. Celková kontrola nad obchodom, kupovaním a predajom prinesie totálnu kontrolu nad každou stránkou života, vrátane náboženstva. Pokiaľ ide o národnú zvrchovanosť, elita, ktorá podporuje celosvetovú vládu, už tvrdí, že stačí, keď príde tá správna kríza a ľudia na svete príjmu myšlienku, že nám bude lepšie pod jednou svetovou vládou. Už aj bežnému pozorovateľovi začína byť jasné, že narastajúca moc Spojených národov, Medzinárodného menového fondu, Svetovej obchodnej organizácie a Medzinárodného súdneho dvora rýchlo ničí národnú suverenitu a nahrádza národné politické ciele globálnou ekonomickou agendou. Je prekvapujúce, že globálna elita priznala, že toto je ich cieľ. Henry Morgenthau, minister financií v čase prezidentovania Franklina Roosevelta a člen Rady pre zahraničné vzťahy, pripustil, že ich cieľom je, citujem, finančne zruinovať medzinárodný stroj. Ak sa domnievate, že moderní globálni politici zmenili svoje stanovisko, vezmite do úvahy štúdiu Spojených národov v poslednej dobe sponzorovanú Fordovou nadáciou. Táto štúdia bola vypracovaná sérom Brianom Urquhartom a Erskineom Childersom. Zverejnená bola v roku 1994 a tvrdí sa v nej, že generálne zhromaždenie OSN, Bezpečnostná rada, Medzinárodný menový fond, Svetová zdravotnícka organizácia a Medzinárodná organizácia práce by mali byť premiestnené do jedného centrálneho miesta, aby sa centralizovala politická kontrola a zlepšila celková účinnosť. Štúdia ďalej uvádza, že kým nemožno mať pochybnosti o transformácii systému OSN do národného orgánu, je táto organizácia v prechodnosti fáze. Štúdia opakovane používa frázu ako postupné obmedzovanie suverenity. Podľa všetkého existujú ľudia, ktorí chcú, aby sa proroctvá splnili. Ale sú toto naozaj tie znamenia doby? Kristus nemal trpezlivosť s tými, ktorí, ako povedal, dokázali veľmi ľahko porozumieť znameniam počasia, ale neboli pripravení alebo schopní pochopiť znamenia, ktoré im dali proroci.
Prekvapuje, že väčšinu ľudí netrápi, či sa tieto veci stanú, ale kedy sa stanú. Pred 1000 rokmi si mnohí ľudia mysleli, že oni budú svedkami konca sveta. Prečo to tak bolo, nevieme celkom iste. Ale dnes milióny ľudí na svete poukazujú na biblické dôkazy, ktoré nasvedčujú, že pôjde o túto generáciu, ktorá bude posledná. Dáva nám Biblia protirečivé posolstvo o interpretácii znamení konca? Ježiš pokarhal farizejov, vtedajších náboženských vodcov, že nepochopili prorocké znamenia o príchode Mesiáša a nevenovali im pozornosť. Povedal im toto: vy rozumiete znameniam počasia, rozumiete znameniam ročných období, ale nepochopili ste znamenia príchodu Mesiáša. Možno nás obviniť z toho istého? Alebo nám globálna technika pomôže lepšie prečítať a pochopiť ľudí a udalosti, ktoré proroci určili ako varujúce znamenia pre posledné dni? V Evanjeliu podľa Matúša v 24. kapitole Ježiš hovorí svojim učeníkom, čo sa stane na konci sveta. Budete počuť o vojnách a zvesti o bojoch. Hľadte, aby ste sa nestrachovali, lebo to sa musí stať, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Varoval aj pred ďalšími katastrofami. Bude nedostatok potravín a niektoré miesta postihnú zemetrasenia. Toto všetko je počiatok tiesnivých bolestí. Posolstvo je jasné. Príde k viacerým stále závažnejším udalostiam, ktoré by sme mali chápať ako znamenia najväčšej udalosti zo všetkých, jeho návratu. A kým zem stoná, budeme sa pozerať na spoločnosť, ako upadá v neviere. V druhom liste apoštola Pavla Timotejovi sa píše: v posledných dňoch nastanú kritické časy, lebo ľudia budú milovať samých seba, budú milovať peniaze, budú chvastaví, pyšní, rúhaví, neposlušní k rodičom, nevďační, neverní, bez lásky, nezmieriteľní, hanliví, bez sebaovládania, divokí, bez lásky k dobru, zradcovia, nerozvážni, nadutí pýchou, viac milujúci rozkoše ako Boha, budú sa tváriť pobožne, ale silu pobožnosti budú popierať. Od tých sa odvracaj. 700 rokov pred Kristom prorok Izaiáš zdvihol varovný prst a povedal: beda tým, ktorí hovoria, že dobré je zlé a zlé je dobré, tým, ktorí budú vydávať tmu za svetlo a svetlo za tmu, tým, ktorí budú vydávať horké za sladké a sladké za horké. Dnes, ako ešte nikdy predtým v dejinách, sme svedkami toho, že tých, ktorí chcú nasledovať učenie Ježiša, vysmievajú, zosmiešňujú a dokonca aj prenasledujú. Ale predsa Ježiš učil, že tých, ktorí sú zlí, oslavujú a tlieska im elita. Ale Izaiáš pridáva ešte ďalšie varovanie. Beda tým, ktorí sú múdri vo svojich vlastných očiach a rozvážni zo svojho pohľadu. Stali sme sa primúdri a príliš šikovní pre svoje vlastné dobro? Aké znamenia tohto času sme prehliadli? Alebo sme ich ignorovali? A čo je dôležitejšie, môžeme niečo v tomto smere urobiť? Začiatkom 60. rokov 20. storočia najvyšší súd Spojených štátov v prípade podanom Madeline Maryou Hareovou v zastúpení za svojho syna Williama Mareja zrušil školské modlitby vedené učiteľmi. Taktiež zakázal všetky náboženské prejavy vrátane akéhokoľvek vystavovania 10 božích prikázaní v štátnych školách z dôvodu, že to porušuje prvý dodatok americkej ústavy. Pred rokom 1962 patrilo podľa prieskumov medzi základné problémy v štátnych stredných školách rozprávanie, žutie žuvačky, robenie hluku, behanie po chodbách, predbiehanie sa v rade, nosenie nevhodného odevu a hádzanie papiera mimo smetné koše. O 20 rokov neskôr, v roku 1982, najväčšie previnenia v štátnych stredných školách boli znásilnenie, lúpež, napadnutie, vlámanie, podpaľačstvo, bomby, vražda, samovražda, vandalizmus, vydieranie, užívanie drog a alkoholu, vojny gangov, gravidita, interrupcie a pohlavné choroby. Dodnes sa tieto problémy nevyriešili, dokonca sa zhoršujú. Je možné, že generácia spomínaná apoštolom Pavlom práve dorastá? Okrem toho, Ján Zjavovateľ predpovedal niektoré skutočne kataklizmatické udalosti, ktoré sa zakrátko stanú po otvorení 7. pečate. Opis týchto udalostí je taký hrôzostrašný, že väčšina z nás ich radšej neberie na vedomie. Ale sú tu znamenia. V 8. verši 8. kapitoly v knihe Zjavení sa píše: a čosi ako veľký vrch, horiaci ohňom, bolo vrhnuté do mora. A tretina mora sa zmenila na krv,
a tretina tvorov, ktoré žijú v mori, zomrela a tretina lodí stroskotala. 16. júna 1999 BBC oznámila, že novoobjavený asteroid smeruje k Zemi a minie ju len o 1/10 vzdialenosti medzi Zemou a Mesiacom. Má sa zjaviť v roku 2027. Ďalší Nostradamov tieň. V roku 1999 vedci objavili asteroid široký viac ako pol kilometra a výskumníci v biofyzikálnom observatóriu Smithsonian vypočítali, že to bude 7. augusta 2027, keď tento asteroid minie Zem asi o 30 000 kilometrov. Ďalší vedci boli dosť nepokojení tým, že keď bude asteroid letieť okolo nás znovu v roku 2039, mohlo by dôjsť k kolízii vzhľadom na gravitačnú sílu Zeme. Astronómovia varujú, že kolízia je len jednou z možností týkajúcich sa tohto kusa skaly. Ak by podľa správ CNN narazil na Zem, mal by silu 2 miliónov atómových bômb. Jan tiež hovorí, že veľká hviezda horiaca ako lampa spadla z neba a spadla na tretinu riek a na pramene vôd. Meno tej hviezdy je Palina. A tretina vôd sa zmenila na palinu a mnohí ľudia zomreli pre vodu. Je celkom možné, že nasledujúca generácia nebude mať primerané množstvo pitnej vody. Univerzita Johna Hopkinsa, škola verejného zdravotníctva, odporúča už roky, aby krajiny začali chrániť vodu. Približne 500 miliárd ľudí na svete v súčasnosti nemá adekvátne množstvo pitnej vody. Predpokladá sa, že do roku 2025 asi 2 miliardy ľudí, alebo aj viac, nebude mať adekvátne množstvo pitnej vody, čo je viac ako tretina svetovej populácie. Skôr ako toto nazveme problémom krajín tretieho sveta, zvážte toto. V správe CBS z januára 2000 sa píše, že 46 zo 48 susediacich štátov má pitnú vodu kontaminovanú prísadou do benzínu používanou podľa nariadenia kongresu s cieľom čistenia ovzdušia. Voda z nej zhorkne, páchne ako petrolej a je škodlivá. Zhodou okolností Černobyľ v preklade znamená palina. Dovolíme si ignorovať tieto znamenia? Ďalšie proroctvo o posledných dňoch sa zväčša stratilo v rachote vojny a správ o vojne. Daniel, Izajáš, Sedekiáš a Jeremiáš, tí všetci hovoria o zničení Babylonu, ale opisujú ho tiež ako veľké a mocné mesto. Keď pred 2500 rokmi v Babylone kráľoval Nabuchodonozor, zanechal svoje dedičstvo v tabuliach s klinovým písmom, aby tí, ktorí ho budú nasledovať, znovu postavili chrámy a paláce, ktoré postavil v starom Babylone. Biblia hovorí, že ako odozva starých čias, tesne pred Armagedonskou bitkou, staroveký Babylon, to bezbožné, ale najmocnejšie mesto starovekého sveta, bude znovu postavené a v posledných dňoch zaujme významnú úlohu. Saddam Hussein prebudovával starobylé mesto Babylon na podobu, akú mal v časoch Nabuchodonozora. Na pamiatku budovania mesta dokonca usporiadal aj Babylonský festival a ako súčasť Babylonského festivalu dal urobiť medailón. Ako vidíte na tomto medailóne, svoj obraz dal vedľa Nabuchodonozorovho. Dal ho urobiť tak, že obidvaja vyzerajú rovnako. Málo kto by namietal, že Saddam Hussein videl seba samého ako osudového muža. Znovu vybudovaním Babylonu na veľké mesto by si zabezpečil svoje miesto v dejinách. Ale Hussein zrejme ignoroval ostatnú časť biblického proroctva, v ktorom sa hovorí, že tento nádherný nový Babylon bude zničený za jedinú hodinu. Spomenuli sme len niekoľko z mnohých proroctiev, ktoré považuje mnoho ľudí za znamenia posledných dní, ale tieto znamenia sa zdajú hrozivo jasné. Ak možno veriť prorokom, koniec je už veľmi blízko. Ľudia s kritickým názorom hovoria, že sme vždy žili v posledných časoch. A aký máme dôkaz, že teraz je to inak? V určitom zmysle majú pravdu. Myslím, že takto to chcel Boh, aby sme boli pripravení a boli v strehu, keď sa tak stane. Ježiš znovu a znovu žiadal svojich nasledovníkov, aby venovali pozornosť prorockým znameniam o jeho návrate. V Lukášovi 21. kapitole v 28. verši Ježiš povedal: "A keď sa to začne diať, spriamte sa a zodvihnite hlavy, lebo sa približuje vaše vyslobodenie." Ak je to tak, je ešte jedno znamenie, ktorému by sme mali venovať svoju pozornosť. Je to znamenie, ktoré varuje pred poslednou bitkou znamenajúcou skutočný koniec čias a začiatok milénia. Prorok Ezechiel hovorí o veľkej armáde, ktorá sa v posledných dňoch bude valiť z krajiny na severe a bude ju viesť princ menom Gog.
Väčšina vedcov sa zhoduje, že tou vojenskou silou bude medzinárodná koalícia na čele s Ruskom. Starý termín Mešech vlastne naznačuje, že ide o dnešnú Moskvu a staroveký názov Tubal označuje mesto Toborsk. Ale Ezechiel tiež varuje, že táto sila privedie so sebou Peržanov, dnešných Iránčanov, Líbiu a Etiópiu a v tých posledných rokoch budú všetci chcieť zničiť Izrael. Ján Zjavovateľ dodáva k Ezechielovmu rozprávaniu oveľa viac podrobností. Hovorí, že tá armáda bude oveľa väčšia ako ktorákoľvek armáda, ktorá sa predtým zhromaždila. Proroctvo možno vyčítať aj z dnešných novinových titulkov. Napríklad Čína sa v roku 1961 chvastala, že dokáže postaviť armádu z 200 miliónov vojakov. Ezechiel hovorí, že Gog príde s mnohými národmi, s veľkou hordou ako oblak, ktorý pokrie zem a bude chcieť zničiť krajinu zrodenú v boji, vytvorenú z mnohých národov. Zničenie Izraela sa zdá byť isté, ale v poslednej chvíli pán zakročí a uvalí na Gogove vojska hrozný trest. Svet, podľa prorokov, starý i moderný, je teraz politicky a geograficky zjednotený, aby sledoval plnenie proroctiev. Je možné s určitosťou vedieť, kedy sa tá bitka začne? V 9. kapitole v Danielovi je prorocký časový harmonogram. Hovorí sa tu o 70 skupinách, z ktorej každá pozostáva zo 7 rokov. Celkové je to 490 rokov. Hodiny začali merať čas po príkaze znovu vybudovať Jeruzalem po jeho zničení Babylonom. Zastali v ten deň, keď Kristus vošiel do Jeruzalema a vyhlásil sa za Mesiáša. Bolo to presne 483 rokov. 69 zo 70 týždňov je už za nami. Prorocké hodiny sa zastavili v stanovenom čase a Daniel opísal pauzu medzi 483 rokmi a poslednými 7 rokmi prorockého časového harmonogramu. Počas tejto pauzy udalosti, ktoré boli kedysi proroctvami, teraz potvrdila história a my čakáme na to, že hodiny začnú znovu tikať. Podľa Biblie, konflikt na Strednom východe sa bude ďalej stupňovať a ohrozí svetový mier. Domnievam sa, že v tom čase vyrieši tento problém Antikrist a duch Antikrista, aby sa na svete stal osobou číslo 1. Pod jeho ochranou bude v Jeruzaleme vybudovaný chrám a budú znova nastolené Mojžišove zákony obetovania a zriekania sa. Prorok Daniel naznačuje veľmi jasne, že izraelský vodca uzavrie zmluvu s Európskou úniou a to bude znamenať začiatok súženia, ktoré bude trvať 7 rokov. Vyvrcholením tohto veľkého súženia je Armagedonská bitka. Možno vieme interpretovať znamenia doby, aspoň niektoré z nich. No otázka znie, sme pripravení čeliť realite týchto udalostí, ktoré sú predznamenané? Dnes sedíme pred počítačom alebo televízorom a vidíme a počujeme, ako sa plní hlas proroctva. Pomocou vedeckých znalostí získaných počas stáročí dokážeme číselne vyjadriť proroctvá týkajúce sa zmien na Zemi, ale iné veci sú oveľa ťažšie. Celé generácie sa postupne na celom svete neúspešne pokúšali odstrániť vojny. Aj teraz, keď smerujeme k tomu, čo sa javí ako neodvratná, posledná bitka, táto snaha nemá nádej na úspech. Ak sú toto naozaj znamenia, existuje nejaká možnosť uniknúť pred zničením, ktoré podľa predpovede hrozí svetu ako trest za chamtivosť, nenásytnosť a pýchu Antikrista? Alebo ako sa máme vyhnúť znameniu zvieraťa? Vyvinie veda a technika nejaký prostriedok, ako predísť nadprirodzeným katastrofám, ktoré videl apoštol Ján vo svojich hrôzostrašných predstavách? Alebo je toto naozaj začiatok konca?